Makléřem Měsíce června se stal Tomáš Todt. Výborný kluk, výborný tanečník, nováček makléř, ale přesto velice úspěšný. Tak pojďte se mnou podívat na zahradu, kde jsem ho trošičku vyspovídal. Takže Tomáš, stal se makléřem Měsíce června. Vydělal si svůj takřka první 500 000. Ještě k tomu si jednomu klientovi navýšil kupní cenu, že i on vydělal takřka 490 000. A to seš v této branži velice krátce. Jaké máš z toho pocity? Pocity sú to určite krásne, lebo si myslím, že tie začiatky v tej realitnej branži určite nie sú jednoduché a množstvo maklérov to možno vzdá po tých nejakých prvých neúspešných pokusoch. A ja som sa rozhodol od začiatku úplne na 100% makať a vedel som, že ten úspech jednoducho raz príde a teda prišiel. Dostal som perfektnú príležitosť, ktorú som sa teda rozhodol úplne naplno a maximálne využiť, aby aj tá predávajúca, aj kupujúca strana boli spokojné. No a tak som sa dostal vlastne do tej siene slávy HT Reality. Dlouhou dobu se živil jako profesionální tanečník a to určitě i docela úspěšně. Tančit jsem tě viděl na Svoboďáku, což bylo super, přítelkyni se to líbilo. Co tě přivedlo k tomu, že jsi změnil svou profesi, že se stal realitním makléřem? Tak ja by som začal asi pri tom tanci, kde vlastne na začiatku tej kariéry som si určil nejaké ciele, ktoré som samozrejme po istom čase dosiahol. A tak som sa rozhodol, že sa chcem posunúť niekde ďalej, kde by som sa znovu mohol nejako rozvíjať a raz niekde ďalej. To je taká prvá vec možno. A tá druhá, v tom čase, keď som menil toto zamestnanie, tak sme s priateľkou hľadali spolu nové bývanie. A tak som stretával, dá sa povedať, každý deň maklérov, či už dobrých, alebo tých možno aj horších. A bylo by ste dobrých nebo těch horších? Bolo to asi tak 50/50. No a tak som si vlastne prvýkrát vtedy povedal, že toto by ma mohlo aj baviť. Tak som sadol doma za stôl, zobral som si pero a papier, vypísal som si nejaké svoje silné, slabé stránky, nejaké pre a proti tej práci realitného makléra a tak som sa dostal sem. A proč si vybral zrovna nás, HT Reality? Tak prišiel som na pohovor, v pohodičke som si pokecal teda s tebou, teraz už môjim terajším šéfom a HT Reality patrí pod HT Group, čo je silná značka, tak som sa rozhodol práve pre túto realitnú kanceláriu. Co pro tebe znamená vůbec ocenění realitní makléř Měsíce června v HT Reality? Tak znamená to pre mňa určite veľkú motiváciu, pretože na základe toho sa chcem stále posúvať vpred a vpred. A je to pre mňa aj určite perfektná spätná väzba za moju prácu, ktorú vykonávam, lebo na základe toho tak aj viem, že proste si urobím dobre. A toto ocenenie si vážim aj tak veľmi kvôli tomu, lebo som ho získal, ako si spomínal už aj v otázke, po krátkej dobe a v konkurencii proste skúsených maklérov, ktorí tu v HT Reality sú a sú teda skvelí a o to viac si toto ocenenie vážim. Pokud člověka práce nebaví, tak ji nebude nikdy dělat dobře. Já věřím, že tě baví, proto jsi taky makléřem Měsíce. Vzpomeneš na něco zajímavého, příjemného, co tě tak pobavilo, řekněme, i při této práci? No, tak tie vtipné situácie väčšinou vznikajú buď v kancelárii, alebo na nejakých tých firemných akciách, pretože si myslím, že sme dobrý kolektív a máme aj pohodového šéfa. Děkuji. A tie príjemné, možno si tak spomeniem pri prvom obchode, kde som si vlastne s tými predávajúcimi vytvoril taký perfektný vzťah, že pán bol veľký fanúšik Komety a my sme proste spolu prebrali snáď každý komeťácky zápas, záver sezóny, takže to bolo také celkom príjemné. Říká se, že makléřina to je dřina, což je pravda, ale je to taky velmi zajímavá, různorodá práce, ale i náročná samozřejmě. Kde čerpáš energii? Že každé ráno vstaneš, makáš do večera a prostě přinášíš ty výsledky? Tak úplne najradšej asi mám, keď prídem s priateľkou domov a sadneme si alebo lahneme si na lehátka na záhradu, to je pre mňa úplne asi najväčší relax. Ale sa aby si ľudia nemysleli možno, že som nejaký lenivý, hej, tak práve naopak som celkom aktívny človek. Práve v dedinke, v ktorej bývame, som začal hrať napríklad futbal, alebo v zime si úplne rád zaližujem, to je úplná paráda. Z tých hôr dokážem čerpať neskutočnú energiu. Úplne som ešte nezabudol ani na tanec, tiež rád cestujem, pretože tam človek spoznáva neskutočne
veľa nových vecí a spoznáva neskutočne veľa nových ľudí. A aj keď na to nevyzerám, tiež mám rád dobré jedlo. K tomu napríklad dobré pivko, takže... Jaká byla poslední cesta tvoje? Nebo kam? Kam? Bola to Gruzie. A tam boli aj tie hory, takže v podstate som načerpal teda do tejto letnej sezóny veľa dobré energie. Super. Tak ti, Tomáši, děkuji za tvá slova. Nezbývá nic jiného, než ti popřát mnoho dalších takhle úspěšných měsíců a opravdu jsem upřímně rád, že si rozšířil náš tým, protože vím, že i pro firmu to je velkým přínosem a posune nás to opět dál. Díky. Taky děkuji.